Utiekam sa k Bohu pred Satanom prekliatým. V mene Boha, najmilostivejšieho, najmilosrdnejšieho. Ó Bože, zošli svoje modlitby a požehnania na Mohameda a jeho rodinu, imámov a Mahdijov. Mier a požehnania Boha s vami všetkými. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi dôležitej téme, o skutočnej podstate, právach a postavení rodiny proroka Mohameda, mier a požehnania s ním a jeho rodinou. V jednej z ústnych tradícií od imáma Al-Sadika, mier a požehnania s ním, sa hovorí, že medzi tým, čo Boh, oslavovaný a vznešený, zveril Mojžišovi mier s ním v dôvernom rozhovore, teda počas jednej veľmi osobnej nočnej konverzácie, Boh povedal Mojžišovi: Neprijímam modlitbu od nikoho, okrem toho, kto sa pokorí pred mojou veľkosťou, naplní svoje srdce bázňou predo mnou, trávi svoj deň v spomínaní na mňa, nevytrváva v hriechu cez noc a uznáva práva mojich priateľov a milovaných. Inými slovami, Boh Mojžišovi prezrádza tajomstvo, ako môže byť modlitba človeka prijatá. Mojžiš sa opýtal: Ó Pane, myslíš tým svojich priateľov a milovaných ako Abraháma, Izáka a Jákoba? Boh odpovedal: Oni sú medzi nimi, ale ja mám na mysli toho, kvôli komu som stvoril Adama a Evu a kvôli komu som stvoril aj raj a peklo. Mojžiš sa spýtal: Ó Pane, a kto je to? Boh, oslavovaný a vznešený, povedal: Mohamed, Ahmed, odvodil som jeho meno od svojho mena. Ja som Al-Mahmúd, chválený, a on je Mohamed. Mojžiš povedal: Ó Pane, daj, aby som bol z jeho národa. A Boh mu odpovedal: Ó Mojžiš, ty si z jeho národa. Národa, ak uznáš jeho postavenie a postavenie ľudí z jeho domácnosti. Toto je veľmi dôležitý bod, ktorý by som zdôraznil 1000-krát. Tu totiž Boh, oslavovaný a vznešený, Mojžišovi vysvetľuje, kto je v skutočnosti členom Mohamedovho národa, jeho ummy. Keď hovoríme o nadradenosti Mohamedovej ummy nad všetkými ostatnými národmi, nemyslíme tým len ľudí, ktorí žili v jeho dobe. Hovoríme o skupine ľudí, ktorá žije v rôznych časoch, ale uznáva postavenie Mohameda a jeho rodiny. That live in all different periods of time that recognize the status of Muhammad and his household. So even if you're a Muslim, takže, aj keby si bol moslim, ktorý žil v čase proroka Mohameda, ak by si neuznával postavenie imáma Alího a Bohom ustanovených nástupcov, v skutočnosti by si nebol členom Mohamedovej ummy. Jeho podobnosť a podobnosť jeho rodiny medzi všetkými stvoreniami je ako raj Firdaus, najvyššia úroveň raja, medzi ostatnými záhradami. Jeho listy nikdy nezvednú a jeho chuť sa nikdy nezmení. Kto ich pozná a uzná ich práva, tomu dám poznanie uprostred nevedomosti a svetlo uprostred temnoty. Odpoviem mu ešte skôr, ako ma zavolá, a dám mu ešte skôr, ako požiada. Toto je ten kľúč. Kľúč k tomu, aby boli tvoje modlitby prijaté. A tu je arabská verzia tejto tradície. Teraz sa pozrime na otázku, aké je ich postavenie. Pretože v tejto tradícii sa hovorí, že ten, kto uzná ich postavenie a uzná ho tak, ako sa patrí, tomu Boh príjme modlitby a odpovie mu ešte skôr, než ho o niečo požiada. Aké je teda to postavenie, ktoré musí človek, člen národa proroka Mohameda, uznávať v porovnaní so zvyškom Bohom ustanovených poslov? Čo je na nich také výnimočné?
výnimočné? Sú to len králi? Je to jediné, čo máme uznať? Alebo sú to len chalífi, len imámi, len dobrí muži? Aba Abdullah, imám al-Sádik, mier a požehnania s ním, hovorí v jednej z ústnych tradícií. Jeden Žid prišiel k prorokovi, mier a požehnania s ním a jeho rodinou. Postavil sa pred neho a chvíľu sa na neho úprene díval. Prorok sa ho spýtal: O, Žid, čo chceš? Žid odpovedal: Si lepší ty, alebo Mojžiš, syn Imrána, prorok, s ktorým Boh hovoril, ktorému zjavil Tóru, dal palicu, rozdelil more a zatienil ho oblakmi? Prorok, mier a požehnania s ním a jeho rodinou, odpovedal: Nie je vhodné, aby služobník chválil sám seba. Ale poviem toto, keď Adam, mier s ním, urobil chybu, ktorú urobil, jeho pokánie bolo, že povedal: O Bože, prosím ťa pre zásluhy Mohameda a rodiny Mohameda odpusť mi. A Boh mu odpustil. Toto bola odpoveď proroka Mohameda, nech sú na ňom Božie požehnania a mier tomu Židovi, v podstate odpoveď na otázku, kto je lepší, Mojžiš alebo Mohamed. Prorok v podstate hovorí: Nechcem chváliť sám seba, ale áno, som lepší. A Mohamed a jeho rodina sú dokonca lepší než Adam. Keď Noé nastúpil na archu a bál sa, že sa utopí, povedal: O Bože, prosím ťa pre zásluhy Mohameda a rodiny Mohameda, zachráň ma pred utopením. A Boh ho zachránil. Takže Mohamed tým hovorí, že je tiež lepší než Noé. Keď bol Abraham, mier s ním, hodený do ohňa, povedal: O Bože, prosím ťa, pre zásluhy Mohameda a rodiny Mohameda zachráň ma. A Boh spôsobil, že oheň sa pre neho stal chladným, pokojným a bezpečným. A keď Mojžiš, mier s ním, hodil svoju palicu a pocítil strach v srdci, povedal: O Bože, prosím ťa, pre zásluhy Mohameda a rodiny Mohameda, daruj mi istotu. A Boh, vznešený, mu povedal: Neboj sa, ty si ten, kto má prevahu. O, Žid, keby Mojžiš žil v mojom čase a neveril by vo mňa a v moje proroctvo, jeho viera by mu nejako nepomohla. Ani jeho prorocké postavenie by mu nič neprospelo. Inými slovami, ani Mojžiš, ani celé jeho proroctvo by nemali význam, ak by neprijal vedenie Mohameda a rodiny Mohameda, mier a požehnania s nimi. Potom prorok Mohamed, mier a požehnania s ním a jeho rodinou, povedal: O Žid, a z môjho potomstva pochádza Mahdi. Keď sa objaví Ježiš, syn Márie, mier s ním, zostúpi, aby ho podporil. Postaví Mahdiho pred seba a bude sa za ním modliť. Takže je jasné, že prorok tým hovorí, že Mahdi, mier s ním, je lepší než Ježiš. A teda jeho rodina, Ahlul Bejt, sú lepší než Adam, Noé, Abraham, Mojžiš a Ježiš. Takže otázka znie: sú prorok Mohamed a jeho nástupcovia lepší než všetci proroci, poslovia, sudcovia a králi? Posol Boží, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, povedal: Ty, Ali, a tvoje deti ste vyvolení Bohom spomedzi všetkého stvorenia. Imám Ali, mier s ním, v inej ústnej tradícii povedal: My sme Ahlul Bejt, nikto sa nám nemôže rovnať. Korán bol zjavený medzi nami a v nás samotných je prameň posolstva a proroctva. Imám Ali ibn Abi Talib, mier s ním, v ďalšej tradícii povedal: Veru, Boh, všemohúci, nedal žiadnemu prorokovi postavenie ani žiadnemu poslovi cnosť, ktorú by zároveň neudelil Mohamedovi, nech sú na ňom Božie požehnania a mier. A Mohameda obdaril ešte mnohonásobne viac než všetkých prorokov. V jednej tradícii Abu Basír rozpráva, že Aba Abdullah,
Imám al-Sádik, mier s ním, povedal: O Abu Mohamed, veru Boh, mocný a slávny, nedal prorokom nič, čo by zároveň nedal aj Mohamedovi. V skutočnosti bol Mohamed obdarovaný všetkým, čo bolo dané prorokom. A u nás sú písma, o ktorých Boh vznešený povedal: písma Abraháma a Mojžiša. Abu Basír sa spýtal: nech som ti na výkupné, sú to tie tabule? A on, mier s ním, odpovedal: áno. Prečo sú teda tieto tradície také dôležité? Pretože ak sme dokázali, že Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, a Ahlul Bejt, mier a požehnania s nimi, sú podľa ich vlastných slov, ich rozprávaní a svedectva samotného Boha, oslavovaného a vznešeného, lepší než všetci proroci a poslovia. A ak máme aj tradície, ktoré hovoria, že všetko, čo bolo dané iným prorokom a poslom, bolo dané aj im, potom by sme sa mali pozrieť na to, čo presne bolo dané ostatným prorokom a poslom. Keď to pochopíme, budeme bez pochýb vedieť, že všetko toto bolo dané Mohamedovi a rodine Mohameda. A možno nám to pomôže lepšie spoznať ich postavenie a ich práva. A teraz sa poďme pozrieť na moc nad anjelmi a dušami. Ježiš v Biblii hovorí: Syn človeka vyšle svojich anjelov. Raz prišiel k prorokovi jeden muž a povedal: O, posol Boží, povedz mi o tom, čo Boh, všemohúci a vznešený, povedal Iblisovi. Bol si pyšný, alebo si bol medzi tými, ktorí sú vyvýšení? Kto sú, ó posol Boží, tí, ktorí sú vyššie než anjeli blízkosti? Posol Boží odpovedal: to som ja, Ali, Fátima, Al-Hasan a Al-Husajn, mier a požehnania s nami. Boli sme v nebeskej klenbe pod trónom, oslavovali sme Boha, oslavovaného a vznešeného, a anjeli oslavovali Boha tým, že nasledovali naše velebenie. To znamená, že oni, Mohamed a jeho rodina, sú učitelia anjelov a nachádzajú sa vyššie než anjeli. Existovali 2000 rokov predtým, ako Boh stvoril Adama. Keď Boh stvoril Adama, prikázal anjelom, aby sa mu poklonili, teda Adamovi. A tento príkaz im bol daný len kvôli nám. Všetci anjeli sa poklonili spoločne, okrem Iblísa. Ten sa odmietol pokloniť. Imám al-Sádik, mier s ním, povedal o nespočetnom množstve anjelov. Nie je jediný anjel, ani len jeden, ktorý by sa nepribližoval k Bohu, oslavovanému a vznešenému, každý deň prostredníctvom oddanosti našej viláje. Inými slovami, anjeli sa približujú k Bohu práve tým, že sú oddaní Mohamedovi a rodine Mohameda, mier a požehnania s nimi. Celý ich spôsob uctievania je vlastne založený na láske a oddanosti Mohamedovi a jeho rodine. V inej tradícii sa hovorí: veru Džibrílovi, Gabrielovi bola pridaná krása, pretože mu bola daná česť stať sa jedným z rodiny Mohameda, mier a požehnania s nimi. Gabriel, ktorého judaizmus, kresťanstvo aj islam považujú za najvyššieho anjela, najbližšieho k Bohu, toho, ktorý prináša zjavenia a Božie slová prorokom a poslom, dosiahol svoj najvyšší stupeň práve vtedy, keď sa stal členom Mohameda a rodiny Mohameda, mier a požehnania s nimi. A posol Boží, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, povedal: Gabriel povedal: O Pane, prosím ťa pre právo, ktoré máš ty sám, aby si ma učinil ich služobníkom. A tak sa stal členom rodu Mohameda. Boh, oslavovaný a vznešený, mu povedal: učinil som ťa ich služobníkom. Takže Džibril je z Ahlul Bejt a je skutočne našim služobníkom. Ako sa stal súčasťou Mohameda a jeho rodiny? Závisťou? Pretvárkou? Nie. Stal sa nimi tým, že v srdci túžil po jedinom, aby im mohol úprimne slúžiť.
A opäť, prorok Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, povedal: Veru, anjeli sú naši služobníci, všetci anjeli. Zamyslite sa nad tým na chvíľu. V Biblii Ježiš hovorí, že Syn človeka rozkazuje anjelom. A kresťania samozrejme veria, že Ježiš má moc veliť anjelom. Ale Mohamed a rodina Mohameda odhaľujú, že anjeli sú v skutočnosti ich služobníkmi. A čo duša? V Biblii sa píše: ale on, teda Ježiš, ju chytil za ruku a povedal: Dieťa, vstaň. A jej duch sa vrátil a ona hneď vstala. Takže Ježiš v Biblii má moc prikázať duši malého dievčaťa, ktorá opustila telo, aby sa vrátila späť. A duša, rovnako ako anjeli, poslúcha Ježišov príkaz. V inom úseku Biblie sa píše: a traja učeníci videli Mojžiša a Eliáša, ako hovoria s Ježišom. Peter sa ozval a povedal Ježišovi: Pane, je dobré, že sme tu. Ak chceš, postavím tu 3 stany. Jeden pre teba, jeden pre Mojžiša a jeden pre Eliáša. A toto je dôležité. Prečo? Pretože to ukazuje nadradenosť Ježiša, jedného z najväčších prorokov a poslov, vlastne druhého najväčšieho po prorokovi Mohamedovi. Má schopnosť vyučovať duše zosnulých prorokov a poslov. Má moc nad nimi, dokáže s nimi komunikovať a byť v ich prítomnosti. Prorok Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, dostal tieto isté schopnosti. Je totiž imámom všetkých prorokov a ich vodcom, čo sa ukázalo aj v príbehu Isra wal Miráč. V noci, keď bol prorok Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, vzatý do Al-Masjid Al-Aqsa. A tam sa modlil, vedúc všetkých prorokov a poslov v spoločnej modlitbe. Pozrite sa teda na postavenie Ježiša. Ježiš sa rozpráva s 2 prorokmi a poslami. Ale Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, sa rozpráva a zároveň vedie všetkých prorokov a poslov. Imám Ahmad al-Hasan, mier s ním, povedal, že všetky duše sú v rukách imáma. Imám svojej doby, imám z rodu Mohameda a rodiny Mohameda, má schopnosť prikázať dušiam, aby prišli alebo odišli. Teraz sa pozrime na otázku náboženského zákona. V Koráne sa píše: a potvrdzujem Tóru, ktorá bola zjavená predo mnou, a dovoľujem vám niektoré z tých vecí, ktoré vám boli predtým zakázané. Prišiel som k vám so znamením od vášho Pána, preto majte bázeň pred Bohom a poslúchajte ma. Sura 3, verš 50. Tieto slova patria Ježišovi. Hovorí synom Izraela, že prišiel potvrdiť Tóru. A priamo v Koráne vidíme, že Boh oslavovaný a vznešený dosvedčuje, že Ježiš, aj keď potvrdzuje zákony, ktoré boli zjavené pred ním, má moc prísť, zmeniť zákon, zrušiť niektoré časti a urobiť halal to, čo bolo predtým haram. Ali ibn Ibrahim v diele Bihar al-Anvar vysvetľuje verš: a aby som vám dovolil niektoré veci, ktoré vám boli zakázané. Povedal, že sa to týka zrušenia zákazu soboty. Ježiš teda prišiel s posolstvom, že už nie je potrebné dodržiavať sobotu. Tiež umožnil konzumáciu živočíšnych tukov, ktoré boli predtým pre Izraelitov zakázané, a povolil aj niektoré druhy vtákov, ktoré im Boh predtým zakázal. Teraz sa pozrime, čo hovorí Biblia. V Evanjeliu podľa Marka, kapitola 2, sa píše: Ježiš prechádzal so svojimi učeníkmi cez obilné pole v sobotu. Ako kráčali, začali si trhať klasy obilia. Pre Židov bolo toto zakázané. A tu jasne vidíme, že Ježiš a jeho učeníci úplne ignorovali zákony o sobote. Farizei mu teda povedali: Pozri, podľa nášho zákona tvojim učeníkom nie je dovolené robiť toto v sobotu. Ježiš im odpovedal: Nikdy ste nečítali, čo urobil Dávid, keď potreboval niečo na jedenie? On a aj jeho muži boli hladní, tak vošiel do Božieho domu a jedol chlieb, ktorý bol obetovaný Bohu.
Toto sa stalo v čase, keď bol Abiátar veľkňazom. Podľa zákona mohli tento chlieb jesť iba kňazi, ale Dávid ho zjedol a dokonca ho dal aj svojim mužom. A čo tým Ježiš chcel povedať? V podstate hovoril, pozrite sa, aj Dávid porušil zákony, takže ak chcete ukazovať prstom na mňa, najprv ukazujte na Dávida. Nazval ich pokrytcami a dodal, sobota bola ustanovená pre dobro človeka, nie človek pre sobotu. Syn človeka je teda pánom aj nad sobotou. To znamená, že imám alebo hudža stojí nad Božími prikázaniami. Stojí nad samotným zákonom Boha a má moc ho meniť, upravovať alebo zrušiť. A toto potvrdzuje hadís, ktorý sme čítali predtým. Ježiš tým vysvetlil, že posol stojí nad náboženským zákonom a má autoritu ho meniť. A túto autoritu vidíme, ako sa prenáša z jedného Bohom ustanoveného vládcu alebo zástupcu na druhého. Nie je to teda niečo, čo by bolo dané len Ježišovi. V inom úseku Biblie Ježiš povedal Petrovi, dám ti kľúče od nebeského kráľovstva. Čokoľvek zviažeš na zemi, bude zviazané aj v nebi. A čokoľvek rozviažeš na zemi, bude rozviazané aj v nebi. Inými slovami, čo učiníš halal na zemi, bude halal aj v Božom zákone. A čo urobíš haram, bude haram aj v Božom zákone. Vidíme teda, že táto moc prešla od Ježiša k Petrovi. A nie je to zvláštne? Pretože moslimovia prijímajú, že Ježiš mal autoritu meniť zákon, veď to je priamo v Koráne. A zároveň uznávajú, že túto autoritu odovzdal aj svojmu nástupcovi. Ale dnešní moslimovia to popierajú, keď ide o nástupcov proroka Mohameda. Imám al-Sádik, mier s ním, povedal, Káim povstane s novou záležitosťou, s novou knihou a s novým náboženským zákonom, ktorý bude pre Arabov náročný. Imám al-Bákir, mier s ním, povedal, keď povstane ten, ktorý má povstať, zničí všetko, čo bolo pred ním. Tak, ako to urobil posol Boží, nech sú na ňom Božie požehnania a mier. A ustanoví nový islám. A v ďalšej tradícii od Ahlul Bejt, mier a požehnania s nimi, sa hovorí, ten, kto prinesie túto záležitosť, nepríjme džiziu, daň, ktorú platia nemoslimskí obyvatelia krajiny. Tak, ako ju prijímal posol Boží, nech sú na ňom Božie požehnania a mier. Tieto tradície sme už spomínali v predchádzajúcej prednáške, aby sme bez akýchkoľvek pochybností ukázali, že Ahlul Bejt, mier a požehnania s nimi, sľúbili, že Mahdi príde a urobí presne to, čo urobil Ježiš a čo urobil aj Mohamed, zmení a zruší zákony. Takže teraz vieme, že Mohamed a rodina Mohameda majú určité schopnosti. Sú v skutočnosti vyššej hodnosti než proroci a poslovia. A o tom to celé je. Suniti hovoria, áno, uznávame ich, milujeme ich. Aký moslim by nemiloval Fátimu, alebo Alího, či Al-Hasana a Al-Husajna? Ale to nestačí. Treba ich uznať v ich skutočnom postavení. A súčasťou, hoci len malou časťou, uznania ich postavenia je pochopiť, že sú lepší než anjeli, lepší než všetci proroci a poslovia, že samotní proroci, poslovia a anjeli sú v skutočnosti ich služobníkmi a že oni majú moc zmeniť a rušiť zákony. A teraz otázka, čo odpúšťanie hriechov? To je naozaj zaujímavá téma. Poďme sa na to pozrieť bližšie. Existujú dva spôsoby, ako môže človek získať odpustenie hriechov. Prvým spôsobom je príhovor, šafá, a druhým spôsobom je priame odpustenie, teda rozhrešenie alebo úplné zmazanie viny. Ale čo to vlastne znamená? V Biblii je jeden verš, ktorý hovorí, že po incidente so zlatým telaťom Mojžiš povedal, možno dokážem vykonať zmierenie za váš hriech. Inými slovami, možno dokážem ísť k Bohu a prosiť ho, aby vám odpustil. V inom verši sa píše, že Mojžiš prosil Boha, prosím, odpusť neprávosť tohto ľudu. A Boh mu odpovedal, odpustil som im podľa tvojho slova.
A čo to znamená? Znamená to, že tí ľudia, Židia, sami o sebe nemali možnosť prosiť Boha o odpustenie. A aj keby prosili, Boh by im v skutočnosti neodpustil, pretože neboli hodní. Nezaslúžili si to. Boli príliš nečistí, príliš hriešní, príliš vzdialení na to, aby prijali Božie milosrdenstvo. Ale Mojžiš bol spravodlivý muž. Bol blízko Bohu. Mal u Boha zvláštne postavenie. A práve preto mohol za nich orodovať. A to je podstata príhovoru, šafá. V jednom verši z Nového zákona sa píše, že Ježiš povedal ochrnutému mužovi: tvoje hriechy sú odpustené. A toto je niečo iné. V predchádzajúcom prípade Mojžiš hovoril: o Bože, prosím, odpusť im. Ale tu Ježiš hovorí priamo: tvoje hriechy sú odpustené. Farizei namietali: kto iný môže odpúšťať hriechy, ak nie sám Boh? A Ježiš im odpovedal, že Syn človeka má moc na zemi odpúšťať hriechy. A toto je príklad priamého odpustenia, rozhrešenia, teda úplného odpustenia hriechov priamo prostredníctvom posla. Posol sa nevracia k Bohu, aby prosil o odpustenie, ale odpúšťa sám, automaticky, zo svojej vlastnej vôle. Pozrime sa na ďalší verš z Biblie. Píše sa tam, že Ježiš dýchol na nich, teda na svojich učeníkov. Toto je veľmi dôležité. Ježiš na nich dýchol a povedal: príjmite Ducha Svätého. A potom dodal: komu odpustíte hriechy, tomu budú odpustené. Komu ich neodpustíte, tomu odpustené nebudú. Takže teraz sú všetky záležitosti, hriechy, skutky, aj váhy služobníka, zverené Hudžovi, teda tomu, koho Boh ustanovil v danom čase. V prípade Ježiša to boli jeho učeníci. Prorok Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, povedal v jednom hadíse: veru, na súdnom dni sa budem prihovárať a môj príhovor bude prijatý. Ali sa bude prihovárať a jeho príhovor bude prijatý. A členovia mojej rodiny sa budú prihovárať a ich príhovor bude prijatý. V ďalšej tradícii, v tradícii o závete, máme príklad, kde prorok Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, povedal Alímu: o Ali, ty si mojím zástupcom, opatrovníkom nad mojou rodinou, nad živými aj nad mŕtvými. A máš autoritu aj nad mojimi ženami. Nad mojou rodinou máš autoritu. Nad mojimi ženami máš autoritu. Ktorej dovolíš zostať, tá ma zajtra uvidí. A ktorú sa rozhodneš prepustiť, od tej sa aj ja zriekam. Inými slovami, komu ty odpustíš, tomu bude odpustené. A koho ty odsúdiš, ten bude odsúdený. To isté, čo sa stalo s učeníkmi Ježiša, sa prenieslo aj na imáma Alího. Prorok dodal: ja ju neuvidím a ona neuvidí mňa v deň vzkriesenia. Prečo? Pretože prorok pôjde do raja a ona pôjde do pekla. A potom povedal: a ty si môj nástupca nad mojím národom po mne. Toto je jasný príklad rozhrešenia, priamého odpustenia u Mohameda a rodiny Mohameda. A teraz sa to posúva ešte ďalej, k súdu. Vidíte, ako sa to postupne prehlbuje? Ježiš v Biblii povedal: Otec nesúdi nikoho, ale celý súd zveril synovi. Nie je to fascinujúce? Boh, oslavovaný a vznešený, nesúdi nikoho. Všetok súd prebieha prostredníctvom Hudžu, Božích zástupcov. Imám al-Sádik, mier s ním, povedal: keď príde deň súdu, Boh nám zverí súdenie našich šítov. Každý imám bude v deň súdu sudcom všetkých šítov, ktorí žili v jeho čase. A prečo? Pretože Boh, oslavovaný a vznešený, nesúdi nikoho. V ďalšej tradícii imám al-Sádik, mier s ním, povedal: keď Boh zhromaždí ľudí na jednej pláni v deň vzkriesenia, poctí našich šítov tým, že ich nepodrobí podrobnému účtovaniu.
Povieme, Pane náš, toto sú naši šíti alebo nasledovníci. A Boh vznešený odpovie, zveril som ich vec do vašich rúk a prijal som váš príhovor za nich. Takže v deň súdu Boh hovorí, ja nebudem súdiť. Imám je ten, kto bude súdiť. A mimochodom, existuje ešte jedna veľmi krásna tradícia, ktorá tu nie je zapísaná. Tá hovorí, že nie len prorok Mohamed, nech sú na ňom Božie požehnania a mier, a nie len Ahlul Bejt, imámi z rodiny Mohameda, majú moc prihovárať sa, ale túto moc majú aj samotní šíti. Hadís hovorí, nie je na svete jediná domácnosť, z ktorej by do raja vošiel jeden človek, aby s ním do raja nevošli všetci, kvôli sile príhovoru. Vlastníctvo nad zemou. Ježiš povedal v Evanjeliu podľa Matúša, kapitola 28. Všetká moc na nebi i na zemi mi bola daná. Inými slovami, som kráľ nebies aj zeme. Mám nad nimi moc a autoritu. Som ten, kto zdedil zem. Abu Abdullah, imám al-Sádik, mier s ním, povedal o verši z Koránu. Zem patrí Bohu. On ju dáva do dedičstva tým, ktorých si vyvolí spomedzi svojich služobníkov. Imám al-Sádik to vysvetlil takto. Tento verš hovorí, že zem patrí Bohu. A všetko, čo patrí Bohu, patrí aj poslovi Božiemu. A práve preto ju Boh stvoril, aby Mohamed bol dedičom zeme. A všetko, čo patrilo poslovi Božiemu, sa automaticky prenáša na imáma po ňom. A toto je jasne potvrdené aj v Koráne vo verši. Takto sme ustanovili Jozefa v krajine, aby sa usadil kdekoľvek sa mu zapáči. Rozlievame svoje milosrdenstvo na koho chceme a nikdy neukracujeme odmenu tým, ktorí konajú dobro. Boh teda dal Jozefovi moc a autoritu. Neobmedzil ho žiadnymi hranicami. Mohol sa usadiť kdekoľvek, na akejkoľvek pôde, či už niekomu patrila, alebo nie. Boh hovorí, my sme ho ustanovili a dali mu moc nad krajinou, pretože v jeho čase bol on vlastníkom zeme. A teraz, na záver môžeme povedať toto. Dnes večer sme sa naučili niekoľko kľúčových vecí, ktoré by mal mať každý veriaci stále na pamäti. Imám z rodiny Mohameda, ktorý žije v každej dobe, nie je len obyčajný človek určený na to, aby bol pozemským vodcom alebo autoritou. Tento imám z rodiny Mohameda je posol, ktorý ťa bude súdiť v deň súdu. Má autoritu odpustiť ti kedykoľvek a Boh ti odpustí, pretože túto moc zveril jemu. Má moc prikazovať anjelom a má schopnosť vykonať všetko, čo kedy vykonali predchádzajúci proroci a poslovia. Nech vás Boh požehná a prajem vám pokojný večer. Mier s vami všetkými.